ešte som skoro si nevšimol. A to je miestnosť s relikviami. Takže blahoslavená kráľovna Richeza. To sú kosti svätej Korduly alebo svätej Korduly. Tu máme svätá Brigita, svätý Bartolomej. Čo? To je zreťaz svätého Petra. Fúha. A toto je palica. Aha. Čiže to palica a reťaze boli hlavnými relikviami katedrály, kým neprišli, vlastne tie staré katedrály, kým neprišli relikvie troch mudrcov. Tu máme svätý Vincent de Paul. Toto nevieme, kto je. To je svätý Anton. Ale neviem, či paduánsky, či postavník. Svätý František. To je čo? Aha, miska svätého Františka. Ďalej máme čo? Kríž, to je krásne. Krížový relikviár. Naživo je to veľa krajšie ako na videu. Ale je to vlastne relikvia svätého Kríža. Svätej Márie z Gradu. To sú relikvie svätého Kríža. A po stranách je Konštantín a svätá Helena. No nič, to musím porozímať. To je čo? To je tiež nejaký úlomok kríža. Čo? Tu je klinec z kríža Pána Ježiša. A tam sú tiež nejaké úlomky svätého Kríža. Tak to je iná pokladnica. Toto je zrejme dar od Konštantinopolského patriarchu. Opäť kusy svätého Kríža. To je... A tu máme čo? No pozrite sa. Svätý Sebastián. Už druhýkrát. To je neuveriteľné. To je neuveriteľné. To vlastne spolu s relikviami svätého Petra. To sú jeho kosti. Fú. Toto je kto? Aha. Král Melichár. Kúsok z kráľa Melichára.
relikvie svätého Štefana.